Hoďte sa do pohody, hoďte sa do chillu, začína sa vyčilenie na Čak TV. Aj dnes privítame jedného zaujímavého hostia, ktorý nám prezradí viac o sféry, v ktorej sa pohybuje. Ono, keď si spomeniete na školu, tak určite sa vám vynorí spomienka na to, aké to tam bolo a poviete si, že kiež by to bolo o niečo lepšie, zaujímavejšie, možno hravejšie, tak práve o to sa stará náš host Ján Machaj. Vítaj medzi nami, pekný deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ty si z fenoménov sveta, alebo máš v podstate na starosti fenomény sveta. Mohli by sme si na úvod vysvetliť, že čo to vlastne je, tie fenomény sveta a ako sa starajú o to, aby bolo učenie zábavnejšie? Fenomény sveta sú vzdelávací materiál pre druhý stupeň základných škôl a sú postavené na tom, že aktivity robia samotní žiaci. To znamená, že našim cieľom je, aby hodiny nevyzerali tak klasicky, že učiteľ príde a povie, že napíše si nadpis Francúzska revolúcia, diktuje poznámky a proste dobrá hodina je vtedy, keď sú tri strany zapísané. To nechceme. Moja predstava o tom, ako by hodina mala vyzerať, je taká, že tie aktivity sú na žiakoch. To znamená, že oni sami sú tí, ktorí tvoria, ktorí v skupinách pracujú, objavujú, ako napríklad Francúzska revolúcia prebehla. Mm-hmm. A úlohou učiteľa je vlastne pripraviť materiály na to, aby toto tí žiaci mohli počas toho vyučovania vlastne objaviť. Mm-hmm. Ja mám taký pocit, že chceš možno trošku aj odbremeniť tých učiteľov od toho, aby sa museli teda snažiť viac oni a aby sa snažili viac žiaci? Je to zároveň odbremenie od tej pozície autority, že ja som ten, ktorý vie, ako svet funguje a vlastne je to prenesenie tej zodpovednosti viac na žiakov, ktorí sú zodpovední za to, čo a ako sa naučia. Ale nie je to až také jednoduché, lebo paradoxne, niekedy je jednoduchšie nadiktovať poznámky z učebnice, ako žiakov naučiť niečo takouto inou formou. Mm-hmm. No a možno v tomto bol taký nejaký, možno aj tvoj problém, keď ste s tým začínali, že prísť s nejakým spôsobom, ktorý by motivoval tých žiakov, pretože možno si povedia, že tak musím teraz pracovať, keď som si mohol v podstate iba napísať poznámky a teraz musím niečo robiť navyše. Áno, je tam tento moment, že sú najprv, že si taký zmetený. Vieš, že ako keby zrazu objavili niečo nové, že niekto odo mňa niečo chce. Ale postupne pochopia, že vlastne to majú vo svojich rukách, že záleží na nich, akým spôsobom to objavia. Záleží na ich vlastnej práci. A ono to funguje tak, že keď človek sám niečo robí, potom je spätne aj motivovaný nad tým, lebo si vlastne určuje svoje vlastné kroky pri tom vzdelávacom procese a tá motivácia je tam absolútne kľúčová. To znamená, že to sa nezačne tak, že učiteľ príde a dá žiakom proste len nejaké úlohy, ale on musí byť ten, ktorý zapáli ten pomyslený ohník motivácie vo žiakoch. Že oni potom naozaj chcú bádať a skúmať ten svet takýmto spôsobom. Mm-hmm. A ty vlastne ponúkaš, alebo fenomény sveta ponúkajú tento, dajme tomu, materiál pre učiteľov, ale musí tam byť ešte ten zápal teda od učiteľa. Áno, určite. Učiteľ je ten hybný moment, neprebieha to samotné, hej, preto chodíme do školy, lebo tam je učiteľ, ktorý vie ako na to a my ponúkame tomu učiteľovi vzdelávací materiál, ktorý mu dá do ruky metodiku. To znamená krok po kroku napísané scenáre hodín a jeho úlohou je si ich vlastne osvojiť, pridať tam možno niečo vlastné a so žiakmi tie aktivity realizovať. No a plus mu k tomu pomáhajú aj veľmi atraktívne videá od britskej BBC. Uh-huh. A čo ťa motivovalo k tomu, aby si vôbec do toho šiel a vôbec niečo také vytvoril? Ja som bol strašný študent, akože v tom zlom slova zmysle a naozaj som si užil školu, ktorá mi toho veľa nedala počas základnej a strednej školy a objavil som až na vysokej škole, že to vzdelávanie môže byť zaujímavé. Som študoval históriu, filozofiu a naozaj mi to zmenilo život. A veľmi som chcel toto poznanie, taký ten moment, že aha, to môže byť aj niečo, čo mi niečo dá, posunúť vlastne ďalším mladým ľuďom a myslím si, že takýto vzdelávací materiál je jednou z tých ciest, ako ľuďom otvoriť cestu k tomu vzdelávaniu, ukázať, že to nie je len o tom, že nabiflovať sa vedomosti, zopakovať ich na písomke a dostať známku. Mm-hmm. A keďže už máš nejakú tú dobu za sebou s týmto projektom s fenoménmi sveta, myslíš si, že dá sa na Slovensku teda aplikovať to heslo Jana Amosa Komenského, že učenie hrou alebo škola hrou? No určite sa dá, lebo žiaci sú proste hraví. Žiaci radi poznávajú svet, žiaci sú bytosti, ktoré sú pripravené ako také nádoby, ktoré čakajú na to, kým ich niekto vlastne motivuje na to, aby niečo spoznali, niečo objavili. A myslím si, že toto tu je ten potenciál, ale na učiteľoch, ako to vlastne využiť. Ono to je také, že na tej základnej škole je to veľmi silné v tých žiakoch. Na prvom stupni sú naozaj úplne chtiví poznávať, to je to veľmi cítiť. Mm-hmm. Potom to postupne klesá, lebo ten druhý stupň a stredná škola, tam to je trochu iné a o mnoho komplikovanejšie tých žiakov motivovať, ale druhý stupeň základnej školy, tam to rozhodne ide veľmi dobre. Mm-hmm. A myslíš si, že to klesá tým, že ja neviem, trebárs, prichádza to také obdobie pre deti, pre žiakov, pre decka, že
si povedia len jednoducho, že musím byť v škole na chvíľu aj rebelom, tak vtedy prichádza tá rebelia a nechám to tak? Myslím, že aj puberta tam zohráva veľkú úlohu, takéto vyčleňovanie sa, hľadanie seba samého proste. A tam prirodzene človek má odpor k autoritám. Ja som bol taký, čo každý z nás bol asi taký, takže veľmi dobre, o čom hovorím. Ale myslím si, že dobrý učiteľ aj v takomto žiakovi, že aj v takomto žiakovi je taký malý hlas, ktorý hľadá niečo, čo by sa mohol chytiť a niečo, čo by ho zaujalo, lebo v tomto veku práve si už uvedomujeme, že nie sme deti, ale že sa už pripravujeme na svoj život v budúcnosti. Mm-hmm. A práve vtedy učiteľ je tá autorita a ten človek, ktorý môže tomu mladému človekovi ukázať tú cestu, že toto je niečo, čo by ťa mohlo zaujímať. Mm-hmm. A zapaliť v ňom možno záujem, ktorý bude trvať celý život. A s týmto teda prichádza aj ten projekt Fenomény sveta, že prichádza s nejakou novou myšlienkou, s niečím kreatívnym a s niečím novým, iným spôsobom toho učenia sa. A to má byť tá zápalka taktiež, že pre tú novú generáciu, povedzme si pravdu, každý má teraz telefón v ruke, pozerá si stále nejaké videá a v podstate Fenomény sveta ponúkajú aj videá. Áno, je to postavené na tej myšlienke, že decka dneska sú pripravené príjmať informácie formou videa. Lebo či už sú na Instagrame, alebo na Facebooku, alebo na Twitchi, proste tých platform je toľko, že videí je nespočetné množstvo. Ale druhá vec je, či vedia tie informácie spracovávať, či vedia, či tomu rozumejú, čo tam vidia a či vedia z toho niečo pre seba vlastne si vybrať. Mm-hmm. No a keďže to vedia a pozerajú tie videá, tak my na tom staviame a ponúkame im aj takouto formou odprezentované informácie, s ktorými potom pracujú na hodine. To znamená, že to vyzerá asi tak, že si pozrú nejaké krátke video od BBC, napríklad tá príčiny francúzskej revolúcie a potom v skupinách analyzujú video, hľadajú tie príčiny, ktoré tam boli spomenuté, pripravujú časovú os udalosti, čiže pracujú s tým videom ako so zdrojom informácií a tak si budujú okrem iného aj kritické myslenie. Že to nie je iba akože na osvieženie tej hodiny pozrieť si video, ale že sa s ním pracuje rovno. Práve to je ako jedna z veľkých chýb, ktoré robíme pri používaní videa, že pustíme video a potom povieme deckám, že no a tak o čom to bolo. Hej, toto rozhodne nie je dobrý vstup do tej hodiny. Ten žiak musí vedieť, o čom to video bude, potom si ho pozrie a má zadanie, čo s tým videom má spraviť. Hej, že oni, tá činnosť začína po tom, čo to video pozrú. A tam to začína tá zábava. Teda aspoň podľa mňa to je zábava pre tie deti. No na rozdiel od toho, ako si spomínal, keď si spomenieš na svoje školské časy, aj keď si ja spomeniem na svoje školské časy, tak toto sa mi zdá naozaj trochu zábavnejšie, ako to bolo predtým. A je ťažké vytvoriť takýto nový projekt na Slovensku? Alebo vo všeobecnosti, možno ani nie, že len na Slovensku, ale je ťažké vytvoriť takýto projekt? Vytvoriť niečo nové je vždy ťažké. Vlastne my sme mali k dispozícii obrovský archív BBC, z ktorého sme museli vybrať proste presne tie filmy, ktoré nám sedia na našej koncepcie. My sme si vybrali také témy, ktoré sa týmto medzipredmetovým spôsobom dajú proste zvládnuť. To je, že voda, slnko, vzduch, kultúra, komunikácia, človek a peniaze. A každá z týchto tém vlastne samostatný balík, ktorý obsahuje tie metodiky pre učiteľa. No, museli sme vybrať 90 videí z každej z tých tém a potom napísať v spolupráci s učiteľmi z celého Slovenska vzdelávacie modely, ktoré hovoria tým učiteľom, ako majú postupovať. A všetko to napísať tak, aby to vyzeralo, ako keby to písal jeden človek. Čiže nebolo to určite jednoduché a bola to krásna práca pre mňa, ktorá podľa mňa určite stojí za to. Mm-hmm. Takže ak som to správne pochopil, museli ste si teda napozerať tie videá a tie konkrétne časti, ktoré ponúkate, dajme tomu, to už ste si nastrihali vy a vybrali vy. Áno, my sme celý dokument si pozreli, vlastne celý ten archív sme si popozerali, dali sme im kľúčové slova, oni nám poslali, že ktoré filmy asi by nám mohli vyhovovať a potom sme vlastne vybrali, že z tohto dokumentu od ktorých dovtedy nám poslali v vysokej kvalite tie výstrižky a tie sme vlastne použili. Mm-hmm. Takže takto ste sa rozhodli a komunikovali ste priamo z BBC? Alebo... Áno, priamo perfektné. Z BBC. A, dobre, je niečo také, spomínal si, že na druhom stupni to funguje skvelo, je niečo také aj pre malé deti, že úplne najmenšie deti? Áno, my používame materiál, ktorý sa volá Cosmix. Vlastne Cosmix je, to je postavené na príbehu. Na príbehu malého mimozemšťana, ktorý pristal na planete Zem a poznávajú spolu so svojimi kamarátmi, ktorých tu stretol. A od tohoto príbehu je zabalený celý koncept vzdelávania pre prvý stupeň, lebo tí prvostupňari sú naozaj hraví. To sú deti, ktoré milujú príbehy, milujú rozprávky. A od toho príbehu je zabalené vzdelávanie či už slovenčine, matematike, prvovke, prírodovede, proste všetkých tých predmetov, ktoré majú na prvom stupni. Čiže aj takýmto spôsobom fungujeme. A teraz pripravujeme veľmi taký zaujímavý projekt, ktorý sa bude volať Cosmix Lab. A to bude o tom, že Cosmix má svoje laboratórium, kde spoločne badateľskými aktivitami skúma tento svet. A budú môcť aj deti v tom prípade robiť nejaké pokusy v laboratóriu? Je to na tom postavené, že nemajú laboratórium, lebo je to pre bežnú školu, ale s pomôckami, ktoré majú dostupné takmer po ruke, hej, či už doma alebo v škole, robia rôzne experimenty alebo rôzne hmotné výstupy,
ktoré vlastne dokumentujú, o čom sa učia. Napríklad, keď sa učia o rastlinách, tak experimentujú, že koľko svetla potrebuje rastlina, ako reaguje na nedostatok svetla a vzduchu, ako rastie v tme, ako rastie na vzduchu. A tým pádom si budujú aj také základné štruktúry toho vedeckého poznávania sveta. Mm-hmm. Dobre, ja vidím na tebe ten zápal presne, že ty sa snažíš o to, aby naozaj to učenie sa nebolo mučenie. Je záujem, aj keď sa pozrieš na to z nejakého globálneho hľadiska na Slovensku, záujem od škôl, záujem od učiteľov, aby sa niečo také robilo, aby sa to menilo, aby naozaj to učenie sa nebolo aj mučením. Tak ako to vidíš ty s tým záujmom ostatných ľudí, ostatných učiteľov? Sú tam také dva momenty. Jeden je ten, že tí učitelia aj by mali záujem, lebo napríklad do fenoménov sveta zapojilo 800 škôl na Slovensku, čo je obrovské množstvo. Ten kozmik, čo som hovoril, tak mali sme niekoľko projektov, to bolo dokopy možno až 1000 základných škôl na Slovensku. Čiže ten záujem tam je, ale z druhej strany je taký veľký tlak na to, aby sa žiaci naučili dostatočne veľa obsahu vzdelávacieho. To znamená, že tie osnovy nie sú ešte dostatočne uvoľnené na to, aby si učiteľ mohol ten svoj vzdelávací program postaviť sám. Mm-hmm. A stále je teda obeťou častokrát tej učebnice, tých svojich osnov a chce naučiť strašne veľa toho tých žiakov. A potom mu neostáva čas na to, aby možno robil aj iné aktivity, ako len diktoval poznámky. Čiže to sú také dva protichodné procesy a ja pevne verím, že v budúcnosti to bude tak, že toho učiva bude čoraz menej a aby bolo čoraz viac času na to učiť to zaujímavejšie. Uh-huh. A kde by sa dala teraz nájsť tá cesta? Že čo by sa muselo stať, aby to tak bolo? Ono, predovšetkým musíme zostrihať alebo okresať to množstvo informácií. Ja som učiteľ dejepisu a občianskej a niekedy to je veľmi ťažké sa na svoj vlastný predmet pozrieť tak, že toto nebudem učiť, ale dám prednosť niečomu inému. Mm-hmm. Lebo z nás každý chce, aby vedeli tí žiaci všetko. Že si neviem predstaviť, že napríklad nebudem učiť, neviem, Habsburskú monarchiu, veď ako budú žiť bez tejto informácie. A no, pritom presne. Úplne by stačilo preskočiť jeden tematický celok a venovať sa dlhšie niečomu inému. Aha, do toho som ti chcel presne skočiť, pretože áno, učitelia väčšinou to tak aj hovoria, že myslia si o svojom predmete, že ten je ten najdôležitejší, ale ono je aj dobre, že to tak berú, pretože tým lepšie sa ho snažia naučiť tie deti. Ale potom možno fakt, že deti ani nemajú takú kapacitu na to, že zapamätať si absolútne všetko z každého jedného predmetu. No áno, lebo každý učiteľ si myslí, aj žiakom hovorí, že to je to najdôležitejšie, čo ho v škole čaká. A pritom ten predmet nie je najdôležitejší, ten žiak je najdôležitejší. A my sa na to pozeráme ako učiteľa častokrát z perspektívy predmetu, čo chcem ja naučiť toho žiaka, ale nie z perspektívy toho žiaka, čo by žiak mal vedieť o tomto svete, aby mohol byť občan, podnikateľ, rodič a tak ďalej. Mm-hmm. Dobre, pozrime sa teraz späť do minulosti, nie tak vzdialenej minulosti, keď fungoval lockdown, deti boli zavreté doma a zvyšil sa vtedy aj dopyt po tomto predmete fenomény sveta po tomto formáte? Rozhodne áno, aj kozmik, aj fenomény zaznamenali vyšší záujem, pretože pochopiteľne sú to digitálne materiály a ten záujem je väčší, bol v tomto období. Zároveň však sa stalo aj to, že niekedy tí učitelia zobrali spôsob, ako učili predtým, a len ho preniesli do digitálu. To znamená, že tie hodiny vyzerali mnohokrát tak, že učiteľ vysvetloval 45 minút nejakú látku a žiaci sedeli za tými Zoomami, Skypami, alebo Google Meetmi, alebo Teamsami a vlastne boli pasívni. Pasívni prijímatelia nejakej informácie. Čiže to asi nebolo celkom ono. Ono, ten skill učiť dištančne je veľmi náročný a učiteľ na to neboli pripravení. Mm-hmm. To som sa chcel aj opýtať. Či na to bolo Slovensko a učitelia ako takí pripravení na tento lockdown? Akože technologicky možno aj áno. Je to znamená, že ten pripojený na internet, ten hardware, ten software, učitelia majú tieto technológie k dispozícii. Aj keď žiaci častokrát nie. Vieme, že bolo na Slovensku množstvo detí, ktoré boli vyčlenené, lebo vlastne nemali svoje zariadenie a pripojené na internet, čo je veľký problém. Ale tá väčšina to mala. No ale nie je dôležité niekedy technológia, ale vedieť, čo s ňou urobiť. A to je ten veľký problém, ktorý tu nám bol. Uh-huh. A v tomto prípade teda pomohli aj fenomény sveta. Ako možno zaujať aj tie deti za obrazovkami monitorov? Určite formou toho videa, s ktorým môžu pracovať, alebo ten kozmik s formou toho príbehu, tam sme mali naozaj milión zobrazení tých portálov, takže bolo to veľmi populárne v tomto období a tá popularita trvá vlastne až doteraz, lebo obľúbili si to učiteľi. A čo treba možno urobiť preto, aby sme napríklad na budúci lockdown už boli pripravení viac na online vyučovanie?
Ja si myslím, že je dôležité vzdelávanie učiteľov. Jedna z našich aktivít je teraz EduLab Akadémia, kde vlastne robíme vzdelávacie kurzy, ktoré učiteľov práve učia aj ako robiť možno v takejto situácii zavretých škôl, ako pracovať s videom, ako tvoriť vzdelávacie aktivity a tak ďalej. Čiže myslím si, že tým kľúčom je naozaj taký rozvoj tých učiteľských kompetencií a potom zabezpečenie toho, aby žiaci, ktorí nemajú dostupnosť digitálnych zariadení a internetu, to nejakým spôsobom mali, možno aj s pomocou štátu. Uh-huh. A akou formou to vy propagujete, tieto fenomény sveta a túto formu učenia? Rôzne. My už fungujeme so školami naozaj veľmi dlho, od roku 2009, čiže máme veľmi dobré kanály na riaditeľov, na učiteľov škôl, aj na rodičov. Si budujeme databázu už veľmi, veľmi dlhodobo, čiže to je jedna cesta. Ale potom aj normálne kampaňami na širokú verejnosť. Sme pritom aj na Instagrame, aj na Facebooku. Čiže snažíme sa komunikovať štandardne ako každá spoločnosť, ktorá chce komunikovať s verejnosťou. A plus teda priama komunikácia s učiteľmi, riaditeľmi, lebo to sú pre nás tá najhlavnejšia cieľová skupina. Takže sa môže stať, že ťa stretneme niekde aj na škole, že ideš osobne za riaditeľom? To robíme teraz posledný rok, žiaľ sme to nerobili bežne, lebo neboli v školách, ale minulé roky to bola bežná prax, či už konferencie, alebo stretnutie s učiteľmi, s riaditeľmi, alebo chodili k nám do EduLab alebo do Bratislavy. Čiže to je to najdôležitejšie, ten osobný kontakt tam. Mm-hmm. Musím sa opýtať, keďže sme v e-športovej televízii a tieto e-športy idú teraz do popredia. Je možné, vieš si predstaviť, že by napríklad tieto e-športy nahradili, dajme tomu, telesnú výchovu? Ja si viem predstaviť, že by mohli byť predmetom na škole. To znamená, že keby som bol učiteľ a mal neobmedzené zdroje, tak si urobím predmet, že simulácie. Mm-hmm. A bolo by to od futbalu, cez civilizáciu, simulácie čohokoľvek a bolo by to cez hry. Uh-huh. Ako to si viem úplne krásne predstaviť, že a tie e-športy tam vlastne dodávajú tomu ten súťaživý element, ktorý podľa mňa decka strašne baví, veď oni to robia proste, že oni hrajú tieto hry online, či už na mobilných zariadeniach, alebo cez konzoly, alebo cez normálne písička. Či ten telocvik, to si úplne neviem, lebo tam to telo proste, ja si myslím, že oni potrebujú fyzicky pracovať. Uh-huh. Ale viem si predstaviť, že by sme tam vedeli integrovať tie inteligentné technológie formou nejakých náramkov alebo niečoho, čo by čekovalo ich aktivitu, rátalo proste. Viem si predstaviť, že by v skupinách spolu súťažili o to, kto lepšie urobí nejakú aktivitu a tak ďalej. Čiže to digitálny moment by tam určite bol veľmi fajn. Uh-huh. Toto sme chceli počuť, že ty si za to. Možno v budúcnosti prídeš aj s nejakým takýmto novým projektom. Zatiaľ teda som veľmi rád a sme tu všetci radi, že si nám porozprával viac o fenoménoch sveta. Jan Machaj, ďakujem ti ešte raz, že si prišiel medzi nás. Ďakujem za pozvanie. A verím, že sa vidíme čoskoro. Vidíme sa čoskoro samozrejme aj s vami, s našimi divákmi. Opäť sa spolu vyčilujeme.